Cukorte sa rozpustí už pomaly, dobre? Taká mňamka. Musím to aj prehodnúť. A to úloha vyrazila našim Slovenkom riadne. Systematické tu, no. Bolo to úplne vynikajúce. Až na zvukárov, moderátorov. Ďalej, komu by som ešte mohol vynadať? Medúza bola úplne hrozná. Pozri sa na ňu. A skamenieš. Kamera už je skamenená dávno. Saxofón Guy hrá výborne dneska. A prichádza Bohoslav a vína, ktorý navaril úžasnú ašrtu. Sám som ju ochutnal a tak ma to napol, že som to musel zapiť asi litrom vody a samozrejme bol to dobrý Miro Šuchaň, ktorý mi dal na žuvačku. To Vico to je vlastne normálne, ale Vico je Vico, to sa musí. Niečomu, no ja si furt papám vlasy. Vyjadri sa k Vicanovi ako ja. Vyjadrujem sa k Vicanovi ako on. Vyjadrím sa, až keď to bude 100% poriadok. Žakom púšťal boli 2 roky. Ja som bol pri prášku a nepúšťal som hudbu, čo bol v toho videa. A pritom tento Kubica má riadnu hlas v tom videu mal. A nepúšťal som absolútne nič. No, DJ je úplne ako Peťo Vica, nemá chybu, to je oduševnený DJ, ktorý to prežíva telom aj dušom. Telom aj dušou. Kameramán je úplne dokonalý, to je úplne najsuper. Dokonalý. Skvelý, jasné, ja som na chyby. Tomáš. Bol to to je DJ. DJ Vica ide. Celý večer budem fantastický. Čemu ma natoč? Som sa už vyjadroval a nič iné by som nepovedal. Čierna kabela. Tu na všetkých miestach dobre pozerajte. Čierna kabela. Kúkajte, každý sa rozleste do každého kúta. Hľadajte čiernu kabelu. Na kabelka musíme prišacovať divácové telo. Ja
si myslím, že to bola absolútna pičovina. So in the house, in the school, sorry man. Nevidím, ja to stále približujem nejako, ako? Tak musíš to oddiať. Ale ako? Ja sa zase natočím na tlačítko. Nemôžu nakamerovať, ako tancujem, hej? Zase sa nám niekto pchá do záberu, radšej to drž ty. Vidíš, že to je ťažké povolanie. Dnešný večer bol absolútne úžasný. Zabavili sme sa my, zabavili sa isto aj peváci a nemal to chybu. Nič také nikto asi nezažil na tomto Gimply. Dúfam, že naša tradícia bude pokračovať ďalej. Vieš o tom, že nikto s tebou nechce mať? No tak, podľa mňa tento večer nebol bohujaký, ale dalo sa to prežiť. Chce byť videný. Je to Oravec. Čo je? Koľko lajkov má toto video? To video má presne 541 lajkov. Koľko lajkov má toto video? 12.